Viete, do akého samosprávneho kraja patríme? Nie, neviem. Viete meno predsedu nášho samosprávneho kraja alebo aspoň jedného poslanca? Nie, ponáhľam sa, ďakujem, dovidenia. Do východného, nie? Či aký kraj? A viete, kto je predseda nášho kraja a meno aspoň jedného poslanca? Tu tak je, jaké na mesto? Nie, na samosprávny územný. Ja neviem toto. Takže neviete ani, kto je predseda. Nie, neviem. Viete, kedy budú voľby? Tohto roku? Niekedy tohto roku na jeseň? Pôjdete voliť? No jasné. A viete, kedy budú voľby? V septembri. Asi v septembri. Prosím. Samosprávneho kraja patríme. My do Prešovského samostatného kraja. A viete, kto je predseda Prešovského samosprávneho kraja a poznáte meno aspoň jedného poslanca? Nie. O čom všetko môžu rozhodovať? Všetci sú podvodníci tam. Ešte sa vás chcem opýtať, či pôjdete voliť. Teraz budú voľby. Určite nie, asi. Určite nie. Patríme. Nie. Prešovský samosprávny kraj. A viete, kto je náš predseda a poznáte meno aspoň jedného poslanca? Tak toto nie. Vôbec nemám ani šajnu. Poznáte meno predsedu alebo aspoň jedného poslanca? Poznáš? Chudík je predseda. No Chudík, syn pozná. A poslanca nejakého poznáte? Asi nie. Viete mi povedať aspoň jednu kompetenciu, ktorú má samosprávny kraj? Si ma napadú takými to Nie, neviem. Poznáte meno predsedu a aspoň jedného poslanca? Nie. Ani predsedu? Nie. Viete, o čom môže Vúcka rozhodovať aspoň nejakú kompetenciu? Nezaujímam sa tak o politiku. To znamená, že sa ani nezúčastníte volieb. Malo kedy. Viete, kedy budú voľby do vyšších územných celkov? Nie. Poznáte meno predsedu a aspoň jedného poslanca za VUC? Poslanca asi nie a predseda je Chudík, pán Chudík. Či by ma zaujímalo, či sa zúčastníte volieb a či viete, kedy budú? Zatiaľ neviem, kedy budú, ale ak budem môcť, tak áno. Akože volieb sa zúčastňujem pravidelne. Akého samosprávneho kraja patríme? Prešovského. A viete mi povedať meno predsedu a aspoň jedného poslanca? Kánec. A predseda? Predsedu neviem. A viete mi povedať, o čom všetko môže Vúcka rozhodovať? Aké sú kompetencie? Aspoň jednu kompetenciu. Ja napríklad životné prostredie, alebo také dačo. Viete, kedy budú voľby? No to neviem. A viete, o čom môže Vúcka rozhodovať? Aspoň jednu kompetenciu, keby ste si spomenuli. Ja si myslím, že asi o tom, ako spravujú tento kraj. Tento región, bohužiaľ. A viete, kedy budú voľby? No, mali by byť teraz niekedy v oktobri, alebo kedy, neviem. Presne neviem. Deň neviem, ale teraz na jeseň. Samosprávneho kraja patríme. Také veci ma nezaujíma. Ešte by som chcela vedieť, či pôjdete voliť. Teraz budú voľby. Samozrejme, áno. Viete, kto je predseda a poznáte meno aspoň jedného poslanca? Poslanca nie, akurát viem, že máme pána Haďariho primátora, ale poslancov... A predsedu nepoznáte? Viete mi povedať, o čom všetko môže Vúcka rozhodovať samospráva? Aké má kompetencie, aspoň jednu z nich? No, môže rozhodovať, kde sa čo bude stavať, aspoň si myslím, nejaké tie projekty. Povoľovať niekomu, či čo môže postaviť. neviem. Počkaj. Ešte sa vás chcem opýtať, či sa zúčastníte volieb a či viete, kedy budú. Zúčastníme sa a viem, že niekedy, október? Neviem presne, ale určite sa zúčastníme, lebo my sa zúčastníme všetkých volieb, ktoré sú. A viete, kto je predseda samosprávneho kraja a poznáte meno aspoň jedného z poslancov? No Chudík, nie? A poslanca nejakého poznáte? Gaľa. Viete, o čom všetko môže Vúcka rozhodovať, akú má kompetenciu, aspoň jednu? Všetká činnosť, všetká výstavba. To široký pojem. Poznáte meno predsedu a aspoň jedného z poslancov? Prešovského iba primátora a poslancov, nie. Predsedu Vúcky, myslím. Aha, Vúcky, nie. Ani poslanca? Nie.
A viete povedať, o čom môžu rozhodovať aspoň nejakú jednu kompetenciu? Neviem, o financiách rozhodujú, ja neviem, o školstve a tak ďalej. Poznáte meno predsedu a aspoň jedného z poslancov? Bývalý lekár, ale ten mi nepríde, ale ja neviem. Tak. Ani poslanca žiadne. Poslanca nie. Ešte by ma zaujímalo, či viete, kedy budú voľby a či sa ich zúčastníte. Majú byť, neviem presne. A ťažko povedať, či sa zúčastním. Prečo? Tak nevidím ako také z ich strany takú starostlivosť o nás, takých bežných ľudí, bežné problémy. Viete, do akého samosprávneho kraja patríme? Prešovský. Viete, kto je predseda a poznáte meno aspoň jedného z poslancov? Poslanec Čižíková. Pani Čižíková, myslím, že je poslankyňa a predseda je Chudík. A poznáte aspoň jednu kompetenciu, o čom Vúcka môže rozhodovať? Aspoň jednu. Neviem. A viete, kedy budú voľby a zúčastníte sa? To tiež neviem. Prečo? Neviem, zatiaľ táto informácia sa ku mne nedostala. Do akého samosprávneho kraja patríme? Prešovské. Poznáte meno predsedu a aspoň jedného poslanca? A viete, aké majú kompetencie Vúcky? Aspoň jednu kompetenciu, o čom môžu rozhodovať? O všetkom. Ešte sa vás chcem opýtať, že či pôjdete voliť a či viete, kedy budú voľby? Nie. Nepôjdete voliť? A poznáte meno predsedu a aspoň jedného a nejakého poslanca? No tak neviem, ale sa mi zdá, že tam bola aj Šarišan Kubánek. No a viac sa nezaujímam. A viete, o čom všetkom oni môžu rozhodovať? Aspoň jednu kompetenciu, akú majú? No tak ja by som tak povedala, že určite aj o našich Romov môžu rozhodovať, o školstve môžu rozhodovať, haklivé prípady, o materských škôlkach, o školách. A zúčastníte sa volieb a viete, kedy budú? A o tom ešte budem rozmýšľať a neviem, kedy budú. A poznáte meno predsedu a aspoň jedného poslanca? Poznám. Dobre, tak teda viete, o čom rozhodujú aspoň jednu kompetenciu, akú majú? Prešovský kraj rozhodujú, že okolie Prešovského kraja. Na to neviem nič povedať také. A pôjdete voliť a viete, kedy tie voľby budú? Neviem. Či viete, kedy budú voľby do Vúciek a či pôjdete voliť? Neviem, kedy budú voľby do VUC a určite nepôjdem voliť. A prečo? Prečo nepôjdem voliť? Neviem, tak vo všeobecnosti nejak tie voľby, nielen do VUC, ale vo všeobecnosti tie voľby nejak ma prestávajú zaujímať. Akože jednak aj u nás v dedine je starosta, už ma to prestáva baviť voliť, prestáva ma baviť voliť prezident. Ja som si všetky tie povinnosti tak akože plnila, áno, jasne, som taký ten občan, idem, zvolím si a tak som si povedala, že už nepôjdem ani VUC, ani prezidentov, ani žiadne iné voľby, ani do parlamentu, ani nikam inám. Akože naozaj, ja viem, že to teraz vyzerá možno také, že však a prečo nie a mala by som byť uvedomelý občan, ale akože neviem, nie, už nie. A do VUC asi ani vôbec ma to nejak netrapia, ani nezaujíma, je mi to v podstate naozaj jedno. Do akého samosprávneho kraja patríme? Samosprávneho kraja, Prešovského. A viete, kto je predseda Prešovského samosprávneho kraja? Poznáte aj nejakých poslancov? Neviem. Ani ma to nezaujíma. Viete, do akého samosprávneho kraja patríme? Samosprávny kraj? Prešovský. A poznáte aj meno predsedu a aj nejakých poslancov? A viete, o čom všetkom oni môžu rozhodovať, aké majú kompetencie? Aspoň jednu poznáte? A keď budú voľby, viete, kedy budú voľby? Dokedy na druhý rok. A pôjdete voliť? Zúčastníte sa volieb? Pôjdete. Áno. Už ste rozhodnutá? Áno. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Prosím.